Čaute ľudia, môj meno je Viktor a dneska vám ukážem, ako pripraviť jahodové gule zo zemiakového cesta. Na začiatok si do hrnca nalejem vodu a dám si ju variť. Ďalej som si uvaril takéto dva zemiaky v šupke, trocha o solnej vode. Teraz si ich ošúpem. Zemiakov je 300 gramov, no a keďže gramáže sú veľmi podstatné vo všetkých receptoch, tak pod videami, vždycky som vám to ešte asi nepovedal, sú gramáže všetkých surovín, ktoré som použil. No a keďže gramáž je o mnoho podstatnejšia ako recept, lebo recept tu vidíte, zapamätáte si ho, ale gramáže vždycky sú pod videom. Ďalej som si zobral strúhadlo, no a budem najemno strúhať tieto zemiaky. Postup je v podstate veľmi podobný ako pri šulancoch, takže vlastne môžete si pozrieť recept na šulance. Tuto vám ho dám, vyskočí vám tu. Dobre, teraz keď mám zemiaky takto nastruhané, alebo ak máte také veľké pretlačenko, tak pretlačené, tak si vlastne rozbijem ku zemiakom jedno vajce. A približne 150 gramov polohrubej múky. Takže treba takto cesto miesiť a dávať ho dokopy. Budem pridávať múku dovtedy, dokedy cesto nebude príliš také lepkavé. Ale samozrejme záleží aj na vás. Čím dáte viac múky, tým vlastne to cesto, teda ten výsledok bude taký tuhší, čím menej bude taký mäkší, viac nasaje vody. Ale ja mám radšej, keď tam tej múky je viac a mám vlastne to cesto, alebo teda tie guličky také tuhšie. Teraz keď sa už cesto takto moc nelepí, môžete vidieť približne, akú vlastne hmotu myslím, tak si zase pomúčim dosku, poriadne. Cesto si pomúčim aj zhora. Cesto si vyvalkám. Približne na takú 0,5 cm až centimetrovú hrúbku. No a teraz si ho nakrájam vlastne na také štvorčeky. Približne. No a vlastne do tých štvorčekov budem dávať tie jahody. Ja tu mám mrazené jahody, troška ešte aj čerstvý jahod, čo nám vlastne ostali zo zahrady. Bol som troška sklamaný, lebo už tam moc veľa teda není. Ale máme je zamrazené, takže vlastne môžem zobrať jednu jahodu, dajme tomu. Dám si ju na cesto a obalím ju tým cestom. Najprv takto pozatlačam vlastne všetko, aby sa nerozpájalo už to cesto veľmi. Začne byť také troška lepivé, no a treba si dať nabok trocha múky, pomúčiť guličku. Teraz si ju tak popotláčať v ruke. No a takto vlastne budem pokračovať so zbytkom cesta. Takže voda sa mi už varí, no a teraz tam už poprihadzujem zo pár tých gúl. Keď pridáte olej, bude to ešte lepšie, nebudú sa vám nejak spájať alebo lepiť. Ale ja tam teraz pridám len prvých 5. Takže takto postupne ich tu nahádžem. No a vlastne teraz keď vyplávajú na vrch, tak budú už skoro uvarené. Potom približne minútku sa ešte povaria a sú hotové. Teraz si vezmem pambicu. No a vlastne opražím si troška strúhanky. Úplne klasickej, len na pamicu. Môžete pridať aj troška oleja. Na gule teraz nasypiem strúhanku. Vidíte, krása. Plus ešte aj práškový cukor. Teraz si jednu prekrojíme, aby ste videli, ako vyzerá vlastne znútra. Vidíte, parádne sa roztiekla. No a myslím si, že je to hotovo. Mám tu ešte pár nedorobených, ktoré môžem vlastne teraz už nahádzať do vody. Tak, tento recept je veľmi jednoduchý a rýchly. Na druhú stranu je taký pracný a špinavý. No ale to nebude nič na tom, že to jedlo je úžasné. Takéto gule, či už spravíte zo sliviek, akože slivkové gule, alebo jahodové. Je to pecka. No a dúfam, že sa mi ten recept páčil. Podľa mňa je veľmi jednoduchý, takže môžete sa spraviť úplne pokojne aj vy. No a ešte dole v popise je môj Instagram, takže môžete mi dať follow. A ak sa vám to páčilo, určite like, koment a odber. Uvidíme sa na budúce a čaute.